Takže dáme úplný základ. Dobre, máme stred S. Ja to radšej obťahnem fixkou, aby ste to lepšie videli. Toto je kružnica K. V 8. ročníku sa učí obvod kruhu. Ten sa vypočíta. 2 krát pi krát r, kde za pi dávame 3,14. Doporučuje sa používať tieto čísla, pretože aj keby ste išli na nejaké príjimačky alebo budete robiť, ja neviem, testovanie, tak väčšinou píšu, že aby ste nestlačali na kalkulačke tlačítko, kde máte pi zadané na viac desatinných miest, ale aby ste počítali z 3,14. To je obvod, hej, to je táto čiara. Dá sa to vypočítať aj tým spôsobom, že miesto 2 krát R máte D, lebo 2 krát polomer je priemer. Ale podľa mňa je lepšie to počítať stále s týmto, kvôli tomuto, kvôli tejto veci. Ako vypočítate obsah kruhu? Obsah tohto kruhu, hej, teraz. Použijete presne tieto tri isté symboly, len ich dáte inak. Budete mať, že to je pi krát r na druhú. Zapamätáte si to jednoducho. Keďže obvod je dĺžka tej krivky, dĺžka tej čiary, tak tá vychádza v dĺžkových jednotkách, meter, centimeter, milimeter. Keďže obsah je plošná jednotka, hej, a metre štvorcové, centimetre štvorcové, kilometre štvorcové, tak to musí byť to štvorcové, to je tá dvojka na druhú, hej. Takže týmto spôsobom si to ľahko zapamätáte. Obvod je 2 krát pi krát r, obsah je pi krát r na druhú. To je základ. Máme nejaký štvorec so stranou 10 cm. A v ňom je vnútri takto urobený kružnicový oblúk. Máme vypočítať obsah tejto vyšrafovanej časti. Takže ako budeme postupovať? No, máme tu štvorec, takže obsah štvorca, dúfam, že ten viete, a krát A, takže tu máme 10 krát 10, alebo 10 na druhú, to bude 100 cm štvorcových. Teraz ako sa dostaneme k tejto časti? No na to si predstavte takúto situáciu, že toto máme ten kružnicový oblúk, ale on je vlastne čo? To je štvrtina z kruhu. Štvrtina z kruhu s polomerom 10 cm. Takže ja si teraz vypočítam. Toto si nazvem nejaké S1. Dobre. Takže najskôr si vypočítam kruh. Ako vypočítam obsah kruhu? To je pi r na druhu. Tak si to dosadím. To bude 3,14 krát 10 na druhu, alebo 10 krát 10. A tu máme, že to je 3,14 krát 100. Čo vyjde, dúfam, že je bez kalkulačky, že na to prídete, že to je 314 cm štvorcových. To som vypočítal obsah tohto zeleného kruhu. A akú časť vlastne ja používam z toho kruhu? Len tú jednu štvrtinu. Takže tako to vypočítam. 314 deleno 4. 314 deleno 4. To je 78,5 cm štvorcového. Prečo som vypočítal tých 100 cm štvorcových na začiatku? Pretože môžete mať príklad, ktorý bude taký, že vypočítajte, koľko je toto zelené. Tak ako to vypočítate? Viete, že tento celý štvorec je 100. Toto S1 nám vyšlo 78,5. Tak tú zelenú časť vypočítam ako 100 minus 78,5. A keď nebude fúkať vietor, tak vám to vyjde 21,5 cm štvorcového. Dobre, to máme takýto typ príkladu.